Ja som dnes hovoril s pánom premiérom, že ak bude hovoriť s kancelárom Nemecka, nech mu povie, že ak na nás budú tlačiť v cene ropy a plynu, že doplatí na to Nemecko. Že nech sa ho spýta, či chce pán nemecký kancelár zlikvidovať nemecké firmy na Slovensku, ktoré tu robia. Tu sa autá vyrábajú a Nemci ich drahšie predávajú. Takže čo bolo dôvod, že sem nemecké firmy prišli? Lacné energie z východu, ľudí, ceny a práce. A toto sú dôvody lacnej pracovnej sily. Takže pán Merz, ak bude ponižovať nášho premiéra a budú nás v Bruseli deptať, ubližujú sami sebe, pretože na tých ich prisťahovalcov, čo tam majú, kedy sa už bojíte výjsť na ulicu v niektorých mestách, tak jednoducho na tých treba robiť. A to sa týka aj Francúzska, aj Marseille. A samozrejme, my sme sa bránili prisťahovalcom z Afriky a nám sem nadrbali Ukrajincov. Takže áno, čo je základ rozbitia únie, rozbitia štátov, je konflikt.